Krásny dobrý večer, ctené dámy, vážení páni, vzácni hostia. Vítajte v tomto prenádhernom hoteli Crown Plaza v Bratislave. Vážené dámy, vážení páni, a ja vám chcem zaželať nádherný večer. Ako Janko povedal, je to naozaj veľmi pekný hotel, ale oveľa krajšia je príležitosť, pri akej sa tu stretávame, pretože práve dnes večer štartujeme jednu úžasnú a ja verím, že dlhú, fantastickú tradíciu. Štartujeme Noc jazdcov. Robi, tak prezrad nám, ako toto celé vzniklo v tvojej hlave, kedy si začal nad tým rozmýšľať a vlastne prečo? No, pekný večer všetkým. Dlho som sníval o takomto večeri. Dlhá cesta tu prišla, asi je to 8 rokov, keď som prvýkrát nad týmto niečím chytil myšlienku, že by som niečo takéto zorganizoval. Som rád, že sa mi to podarilo. Aj že som sa teda do toho pustil a táto myšlienka teda tohto večera bola určite v novembri a som veľmi rád a chcel by som sa poďakovať priateľe, ktorí ma podporili a ktorí ma vlastne do toho hecli, vedia, komu ďakujem. Takže ešte raz ďakujem, lebo vďaka ním som sa do toho pustil a som rád, že tu všetci takto sedíme, že vás tu vidím. Všetkých tých, ktorých stretávam aj v rajtkách, že vás tu vidím takých pekne vyparadených, že si môžeme cengnúť a nie sa rozprávať len teda pri rdžaní koní. A osobne by som sa chcel veľmi poďakovať, že prijal pre medzi nás pozvanie náš prezident našej jazdeckej federácie, pán Andrej Glac. A týmto by som ho chcel pozvať medzi nás. Všetci ste zvyknutí na moje reči, ja vám prajem pekný večer. Roka Zuzana Zelinková a uradujúci majster Slovenskej republiky v parkurovom skákaní Dušan Sabo. Vítam vás tu na Noci jazdcov. Ako si zatiaľ užívate dnešný večer? Dobrý večer všem, ďakujeme. Musím říct, že zatím za mne osobne si užívam večer plnými doušky a nasávam túto skvelú atmosféru, nebo sa opravdu tento večer povedl a užívam si každú minútu. Ako by si to zhodnotil ty? Je tu fajn, je tu dobrá zabava, ja cítim sa príjemne. Vymenila by si rajtky za takúto krásnu róbu? Jak už som řekla, užívam si tento večer, ale upřímne už si zítra teším do svých rajtek a na své kone. Ako by si zhodnotila sezónu, ktorú už máme vlastne ukončenú? Tak ja musím říct, že myslím, tato sezóna se opravdu povedla, podařilo se nám kvalifikovat s týmem do Superligy, Poháru národů, takže to vlastně je i zároveň cílem pro tu letošní sezónu, nebo pro rok 2016, kde nás čekají 4 kvalifikační kola po celé Evropě v této první divizi. A já jsem moc spokojená jak se svým špičkovým koněm Kalerim, tak i se svými mladými koňmi, kteří dospívají a doufám, že brzy budou moct Kalerimu pomoct v těch nejtěžších soutěžích. My ti samozřejmě budeme držet palce aj v další sezóně. Ty se budeš pokoušet obhájit svůj majstrovský titul aj tento rok? Budem vycházet zo zabezpečenej obrany, postupně do útoku, budeme se snažit dať čo najviac gólov, aby jsme vyhrali. Ty si taktiež aj športovým riaditeľom v Šamoríne, Hypoareny Šamorín. Čo nás tam môže čakať? Na čo sa môžeme tešiť? Začíname sezónu národnými pretekmi do 145 cm. V apríli, posledný aprílový víkend, respektíve na 1. maja na Sviatok práce. Bude z teba dnes Leo Parketov? Určite už zo mňa je. Tak my vám želáme príjemnú zábavu. Thank you.
prvne domov, aby som ti odozdal teda za syna toto ocenenie, keďže je našim vzorným reprezentantom a ustalil sa na 4 a 5 hviezdičkových pretekoch a vzorne reprezentuje, či sú to majstrovstvá Európy alebo sveta, kde boli účastníkom aj ako naše družstvo, ktorému patrí veľká poklona. Dovol, aby som ti odozdal teda cenu prvého ročníka. Veľký potlesk, pretože Broňo Chudiba je jedným z mála jazdcov, ktorí Slovensko reprezentujú na 5 hviezdičkových pretekoch CSI. Jožko, dovol, aby som ti teda čestne odovzdal ako prvému cenu, ktorú by som každoročne chcel odovzdať, ako čestné uznanie za celoživotné odovzdávanie svojich skúseností, oddanosti a všetkému jazdeckému športu. Pán profesor, nech sa páči, prevezmite si cenu a samozrejme, že ja vám ju môžem na chvíľočku podržať, kým niečo poviete. Pán profesor je nielenže majster slovenského jazdectva, vynikajúci trezorný rozhodca, činovník, organizátor skvelých jazdeckých pretekov, ale predovšetkým, a verím, že mi určite dáte za pravdu, úžasný chlap, veľký potlesk pre laureáta prvého ročníka Noci jazdcov, pána profesora Jozefa Halduša. Ďakujem pekne, naozaj mi sú mi to veľmi príjemné a sme zvládli, že v Lani bolo 50 rokov, čo som vstúpil do slavy. Takže toto si, toto je také jubileum zároveň, že uzaj 51 rokov spolu s jednou hlasom trávime v jednom klube, čo je úžasné a tie kodiny dali strašne veľa, som rád, že som sa mohol o tom hlasom rozvíjť s vami, že som sa mohol s vami učiť, že som vám mohol ukázať niečo z toho, čo viem, alebo že som sa mohol rozdávať aj vám ako koničku. Takže nechám. Slováhodné osobnosti slovenského jazdectva, pán profesor Jozef Halduš, laureát Noci jazdcov a ocenenia televízie Horse. Všetko dobré, ďakujeme pán profesor. Dnešný večer. Tak je to príjemné posedenie, vlastne moc ľudí tu nepoznám, Katka pozná veľa viac ľudí tu, ale učím sa aj ja tomuto krásnemu športu a vlastne vôbec ho nepredvádzam, ale chodím sa kochať a pozerať. Takže sa nechystáte vymeniť hokejku za koňa? Nie, určite nie. Ako, koník je krásne zvieratko, mám ho rád, ale človek, keď nevie niečo ovládať, ja som taký, že keď neviem ovládať niečo, radšej to nechám tak. Tak to vám určite budeme držať palce v hokeji, než na koni. Ďakujem, no radšej tam ostanem pri tom hokeji. Teď neplánujem nič, ale sa snažím tak akože vyhecovať, že čo ďalej a posúvať sa ďalej, aby sme aj akože udržali si ten štandard, tak uvidíme, ako to ďalej pôjde. No. A ja som jej dal takú, dá sa povedať, že v športe ja som bol na 4 olympiádach, tak dúfam, že Katka ma teraz dobehne. Že by bola ďalšou olympijskou reprezentantkou? Ja by som sa strašne tešil. Ja sa nechám len viesť, láska. Tak uvidíme, tak zobral som si tanečné boty, tak dúfam, že ich využijem. Zobral si to k srdcu tiež. Nemám tanečné boty, tak dúfam, že ma nesklamú a že pôjdu dneska v dobrom rytme. Ja som len v tvojich rukách. Želáme vám krásne strávený večer tu na Noci jazdcov. Ďakujeme za rozhovor. Ďakujeme.
Pri mikrofóne úspešný organizátor dnešnej noci jazdcov Robert Pál. Ako si zatiaľ spokojný s dnešným večerom? No, ja sa určite teším, že tento nápad sa dotiahol do konca, že vás tu všetkých vidím, teba, všetky tancujúce dievčatá, ktoré bežne vidím len v rajtkách, či už pretekárskych alebo pracovných. No a s priebehom som veľmi spokojný, pretože ľudia sa bavia a si myslím, že to bola hlavná myšlienka tohto večera. Čo nás ešte dnes čaká? Aké tromfy si pripravil pre hosti? Tak mám som pripravené vyhodnotenie anketu, ktorú máme za sebou. Som rád, Bol by som rád, keby sa táto anketa zachovala a roky odozdávala ďalej, či už to budem ja alebo nejaký môj následník. A už nás čaká len, to bola len dobrá zábava a prekvapenie, večera tohle stále som pripravil, aby gradovalo do ranných hodín. Potešenie, čo mám, neviem, vyjadriť akože spokojnosť v superlatívoch. A hlavne s tým, čo vidím na tom parkete. Takže sa chystáš opakovať túto tradíciu, dodržiavať aj po ďalšie roky? To je dobrá otázka. No tak určite je to veľká výzva týmto, čo začalo. Samozrejme, že mám plán spraviť budúci rok. Budúcnosť všetko ukáže. Tak my ti držíme palce v ďalšom pokračovaní v tejto krásnej tradícii a želáme príjemnú zábavu dnes. No ďakujem a dúfam, že sa presne takto teda stretneme o rok. Dúfam, možno tu, alebo niekde inde. Ďakujem. Dúfam aj my. Ďakujem.